Vilave Klobušiciach na turnajoch s názvom Double Star Open nechýbala redakcia Spade Poker TV ani raz. A inak tomu nebolo ani na turnaji s rovnakým názvom v októbri. Hral sa 50-eurový triple chance a garancia bola stanovená až na 14 000 eur. Či sa hráčom pozdával pomer cena-výkon, ako aj to, kto sa stal celkovým víťazom októbrového Double Star Open, sa dozviete už o malú chvíľu. Tridsaťminútové levely Buy-in a Garant prilákali 139 hráčov. Tí využili druhú šancu 120 krát a tretiu 98 krát. Vďaka tomu sa vyzbieralo takmer 17 000 eur. Vyplácaných bolo najlepších 13 hráčov a na víťaza čakalo 4244 eur. Krátko po pol šiestej ráno praskla bublina. O 8 ráno už išlo do tuhého. Bronzovú priečku za 2374 eur získal Stano Grochál. No a Milan Milanovský sa po pár rukách dohodol so svojím súperom Marianom Kohútom na splite rovným dielom po 3500 eur a 300 eur pre dílerov. O oficiálnom víťazovi rozhodla posledná ruka naslepo, kde bol Milan popredu s 8-9 v diamondoch proti 6-2 tiež v diamondoch. Blank flop nič nezmenil, no dvojka na turne určila víťaza. Obom však blahoželáme k ich výkonom. Víťaz októbrového turnaja s názvom Double Star Open v Ilave v Klobušiciach sa volá pán Marian a pred sebou už má ako aj celý stack, tak aj víťaznú ruku. Aké sú čerstvé pocity po odohraní 15-hodinového turnaja? No, keďže sa hral 15-16 hodín, takže samozrejme veľmi unavený, hej. No a samozrejme spokojný. Aký bol priebeh, aké boli tie úvodné fázy tohto turnaja? Hral sa triple chance, ľudia sa predpokladám dokupovali? Tak ja som sa kúpil iba za prvú šancu za 20 eur. Kúpil som si vlastne cez prestávku, kedy boli možné posledné minúty ešte nejaké čipy si kúpiť. Tak som ešte tak urobil za 50 eur, čiže ešte jednu šancu som si kúpil. No a s týmito čipmi som sa dopracoval až sem, na vrchol. Potom ste sa dostali neskôr až na posledných troch, kde už jeden hráč bol dosť malý, mal myslím, že okolo 4 blindov. Ty si do toho išiel s tým, že vy zvyšné dva steky, že sa o neho postaráte. Tvoj v tej chvíli možno potenciálny partner ti mal pomôcť, nepomohol. Súper sa takmer pozviechal, nakoniec sa mu to nepodarilo. Skončili ste vec zapäť, kde si nastupoval, bol si trochu pozadu. A potom už prišli aj dohady na deal, tam si ty nesúhlasil, lebo si bol vpredu, potom sa karta otočila, museli ste sa nakoniec naozaj dorovnať, aby ste sa dohodli na tých 3500 a dohrávka o 200. Tak áno, keďže super začal navrhovať deal v podstate, keď ja som mal 4 milióny a on možno ten nejaký zostatok 700-800 tisíc, takže podľa mňa ten deal samozrejme bol môj prospech, respektíve môj neprospech automaticky, takže vlastne som mu navrhol, že férovo kamarátsky nech sa snaží a keď budeme mať podobné steky, môžeme sa baviť o deale. To bola asi hodina rukavica, pretože mu sa to nakoniec aj podarilo. Tak, tak. Potom prišiel on s tou svojou predstavou, že teda o celkového víťaza a o tých posledných 200 eur si zahráte naslepo a to si vytočil. A ty kokso, to je víťazná karta a kombinácia jedného známeho hráča, ktorého pozdravujeme, blahoželáme ti k víťazstvu a dúfame teda, že sa ti bude dariť aj v ďalších turnajoch Double Star Open. Októbrový Double Star so 14 000-ovou garanciou prekonal očakávania organizátorov aj samotných hráčov a garanciu sa podarilo prekonať. Po slabých 15 hodinách hrania okolo 9 hodine ráno sme spoznali víťaza, splitli sa až poslední dvaja. Ďalší Double Star Open je naplánovaný na 22. novembra a tak sa všetci máte na čo tešiť.